sme sa rozhodli na trip Sardinia-Korzika a v pondelok 9. septembra sme aj vyrazili. Týždne od Nitry začalo pršať a pršalo nám celé Rakúsko. Konečne prestalo pršať až v Taliansku. Ubytovali sme sa v malom hoteli plnom cyklistov, lebo okolie mestečka Pontebby je obklopené cyklotrasami. Po krátkej obhliadke mesta prvá ozajstná pizza v Taliansku. Druhý deň po raňajkách vyrážame smer Livorno. Keďže trajekt na Sardíniu vypláva až o 22. máme ešte čas na návštevu mestečka Pisa a jej šikmej veže. In this ride, we endlessly burn. Darkness falls, but we feel like together we Už len naloženie motoriek, večera na trajekte a spať do kajuty, ktorá nás mimochodom stála len 50 € pre štyroch. morning breaks with golden hues, eyes awake to find new views. World keeps turning round and round, but in this moment we are unbound. Rolling on to the sound of our hearts beating loud. Every twist, every turn. In this ride, we endlessly burn. Tretí deň, streda. Začína vylodením v prístave Olbia a týmto nám začína skutočný trip Sardínia, Korzika. Ideme po ceste SS-125 do mesta Baunej. Táto cesta je legendárna, ako napríklad 66 v USA. Open skies and endless road, wheels keep turning, feeling bold. Sun is setting in the west, peaceful heart is feeling blessed. Mountains high and valleys low, time moves slow where we go. Radio softly playing tunes underneath the silver moon. Driving through the night, stars are shining bright. A už sú tu aj prvé pláže pokryté bielým pieskom. Open road dreams tonight. Passing towns and empty fields, forget the scars the world reveals. Whispers of the open air, we find our way without a care. Laughter fills the twilight calm, hand in hand steady and warm. Destiny is ours to make. Zastávka na obed v miestnej reštaurácii. A potom pokračujeme ďalej do mesta Baunej. Stars are shining bright. Feel the freedom take its Ubytujeme sa v penzióne, malá prechádzka po meste, večera na terase a máme koniec dňa. A máme štvrtok. Keďže ubytovanie bolo bez raňajok, tak sme cestou zastavili na typické sardínske cappuccino a croissant. Ďalej sme pokračovali na juh ostrova. like we're home. Every mile a memory. Laughter fills the air. Endless conversations
without a single care. We'll keep driving, hearts alive, in the morning light, no end in sight. We'll keep driving, hearts alive, in the morning light, no end in sight. Stars light up our path, midnight's gentle touch. With you beside me, nothing else means much. Small towns. Tieto cesty na Sardínii sú naozaj úžasné. Signs of life we've known. In this moving refuge we finally grown. We'll keep driving, hearts alive, in the morning light, no end in sight. Small towns passing by, signs of life we've known. In this moving refuge we finally grown. We'll keep driving, hearts alive, in the morning light, no end in sight. Open skies, an endless road. Wheels keep turning, feeling bold. Sun is setting in the west. Peaceful heart is feeling blessed. Mountains high and valleys low. Time moves slow where we go. A máme tu ďalšie pláže, ktoré majú aj niekoľko kilometrov. Ľudí je menej, lebo sme už po sezóne, ale more je stále príjemne teplé. Stars are shining bright. Feel the freedom take its flight. Open road dreams tonight. Passing towns and empty fields, forget the scars the world reveals. Whispers of the open air, we find our way without a care. Laughter fills the twilight calm, hand in hand, steady and warm. Destiny is ours to make with every mile we take. Driving through the night, stars are shining bright. Feel the freedom take its flight. Open road dreams tonight. Na jednej si dávame kávu, na ďalšej cestoviny a výbornú pizzu. Potom sa už ubytúvame v krásnom rezorte s bazénom a vlastnou plážou. Večera v kempingu a spať. V piatok ráno odchádzame z penziónu a smerujeme západným pobrežím na sever ostrova. Cesta nás priviedla do banského mesta Iglesias, ktoré je známe ťažbou zinku a striebra. Finding peace where shadows hide. Tires hum a quiet song. Moonlight got him taking it slow. Laughter echoes all night long.
moments frozen, won't let go. Under the stars we ride together, chasing dreams and chasing time. In the darkness feeling brighter, hearts in sync, our spirits fly. Mountains rising far and wide. V okolí mesta sa nachádza národný park Sulcis, ktorý je známy krásnymi plážami ako napríklad Porto Flavia a prírodnými rezerváciami. No need for maps, no need for games. Under the stars we ride together, chasing dreams and chasing time. Tu práve vidieť pozostatky po ťažbe. Hearts in sync, our spirits fly. Every turn a brand new story, every mile a piece of glory. Moving on but never leaving, the road keeps all we're believing. A znova krásne zákruty a výhľady. Every turn a brand new story, every mile a piece of glory. Moving on but never leaving, the road keeps all we're believing. Driving down the open road, endless lines and skies unfold, when whisper secrets untold, headlights in the misty cold, sunset fading into night, stars above begin to light, radio plays songs just right. Už sme pár hodín na ceste, tak sa zastavujeme v meste na krátky obed, samozrejme cestoviny, keďže sme na Sardínii a pokračujeme ďalej. Prichádzame k dominante mesta, čo je strážna väža na pobreží. Ubytovanie a sprcha a vyrážame na večeru, kde to Dano riskol rybičkami, ale ukončil to tiramisou, tak všetko v poriadku. V sobotu ráno začíname raňajkami, potom pokračujeme popri pobreží ďalej na sever. Pokračujeme popri pobreží a urobíme si krátku zastávku na kávu.
morning light breaks, wheels on the moon, endless roads, hard to soothe, fields and skies, far and near, silent tunes, no more fear. Bossa je nádherné mestečko na západnom pobreží Sardínie, obklopené prírodnou krásou a bohatou históriou. Nachádza sa na brehu rieky Temo, jedinej splavnej rieky na Sardínie. Známe je hlavne svojimi farebnými domami, historickým centrom a plážami. Moments pass, days fade slow, stories weave as we go. Night descends, stars align. Zastavujeme na malú prechádzku, obed a zákusok a potom pokračujeme ďalej. Západné pobrežie nám ponúka neskutočné krásne výhľady. Alghero je krásne historické mesto na severozápadnom pobreží Sardínie. Známe svojou katalánskou históriou, očarujúcimi starými ulicami a nádherným pobrežím. Často sa nazýva aj Malá Barcelona. Ubytovanie sme našli v bytovom komplexe v trojizbovom byte. Potom už tradične pláže, večera a ochutnávka miestneho koláča. V nedeľu ráno opúšťame mesto Alghero a smerujeme do prístavného mesta Santa Teresa. A keď sme ubytovanie mali bez raňajok, tak sa zastavujeme v historickom meste Sassari, ktoré je druhé najväčšie mesto v Sardínii. Nachádza sa na juhozápade ostrova a je známe svojou históriou, kultúrnym dedičstvom a živou atmosférou. Je dôležité univerzitné a administratívne centrum, ktoré ponúka jedinečný pohľad na sardínsku kultúru. Windows down, the wind feels like we're home. Every mile a memory, laughter fills the air. Endless conversations without a single care. Historické centrum je známe hlavne úzkymi uličkami a mnohými kaviarňami. In the morning light, no end in sight. Stars light up our path, midnight's gentle touch. With you beside me, nothing else means much. Small towns passing by, signs of life we've known. In this moving refuge, we finally grown. We'll keep driving, hearts aligned. In
V mestečku Castelsardo sa zastavujeme na obed a zákusok. A už je tu mestečko Santa Teresa, kde sa ubytúvame v peknom hoteli. Sardínia sa s nami lúči večerou, vínom a tancom. Hneď po raňajkách sa presúvame do prístavu, kde čakáme na trajekt. Cesta nám trvala necelé 2 hodiny a už pristávame v meste Bonifácio, ktoré sa týči na bielých vápencových útesoch. Chasing dreams and chasing time. In the darkness, feeling brighter. Hearts in sync, our spirits fly. Mountains rising far and wide. Rivers whisper, calls our names. Memories in every stride. Cesta nás viedla cez Korzický národný park, známy skalnými vežami, nazývanými aj Velvelské ihly. A keďže sa blížil večer, hľadali sme ubytovanie a výber padol na horskú dedinku Olmeto. Prvý a posledný krát som sa zastarel Danovi do výberu ubytovania, čo malo za dôsledok to, že sme spali v stane. No bonusom bol aspoň bazén. V útorok ráno odchádzame z dedinky Olmeto do mesta Propriano cez horský priesmyk. Every turn a brand new story, every mile a piece of glory, moving on but never leaving, the road keeps all we believe in. Korzika je známa tým, že všade po horách sa potulujú prasce. It breaks, wheels on the move, endless roads, hard to soothe. Fields and skies, far and near, silent tunes, no more fear. A potom znova samé zákruty a krásne výhľady. Stars align, hand in hand, you are mine. Drive with me to the horizon, free.
days fade slow. Stories weave as we go. Oproti Sardínii sa nám na Korzike zmenilo počasie. Občas bolo zamračené, občas malé kvapky a občas slnečno. You are mine. Drive with me to the horizon free, where dreams fly under open sky. Driving down the open road, night sky like a heavy load. Quiet moments we don't speak, headlights draw the path we seek. Windy whispers soft and low, memories in the shadows grow. Radio plays our favorite song. Time is endless all night long. Miles and miles of endless dreams. Silence louder than it seems. Highway stretches never ends. Just the road and us as friends. Midnight thoughts and sleepy eyes, counting stars in navy skies. Heartbeat steady like the rain. Together we can feel Krátka zastávka na obed a potom stúpame ďalej, stále vyššie a vyššie. miles and miles of endless dreams. Silence louder than it seems. Highway stretches never ends. Just the road and us as friends. Midnight thoughts and sleepy eyes, counting stars in navy skies. Heartbeat steady like the rain. Together we can feel no pain. Miles and miles of endless dreams. Endless dreams. Silence louder than it seems. Louder seems. Highway stretches never end. Vystúpali sme do sedla Col de Bavella, ktorý je vo výške 1218 metrov. Je to jeden z najkrajších horských priesmykov na Korzike. Nachádza sa v juhovýchodnej časti ostrova, približne medzi oblastiami Zonza a Solenzara. Je známy svojimi dramatickými skalnými útvarmi. Where the road is long. Potom už cesta klesá až k pobrežiu. Ubytujeme sa v meste Propriano, známe svojím nádherným zálivom. Driving down the open road, endless lines and skies unfold.
stredu ráno odchádzame z mestečka Propriano a smerujeme do prístavu Bastia. Po ceste máme ale naplánovanú zastávku v meste Ajaccio. Ajaccio je hlavné mesto Korziky a rodisko jedného z najslávnejších Francúzov, Napoleona Bonaparte. Obklopujú ho krásne mestské pláže, vhodné aj na surfovanie. Mesto Bastia je druhé najväčšie mesto Korziky a dôležitý prístav na severovýchodnom pobreží ostrova. Je známe svojou bohatou históriou, malebnými uličkami a nádherným výhľadom na Stredozemné more. Ubytujeme sa v hoteli Adriana a večeriame v blízkej pizzerii. Štvrtok ráno nastupujeme na trajekt. My sme ale urobili malú chybu. Neskoro sme si zabukovali lístky, tak sa nám stalo, že piatkové lístky už boli vypredané. V sobotu večer už nám bolo neskoro, tak sme Korziku museli opustiť o deň skôr. Preto nastupujeme už dnes. Plavba z Bastie do Livorna nám trvala necelých 6 hodín. Potom už len presun do Modeny, ubytovanie v hoteli a večera v arabskej reštaurácii. Piatok, keďže sme mali ušetrený deň, sme sa rozhodli pre návštevu múzea Ferrari. A nákup zo pár suvenírov. Potom už len presun do mesta Sediko na úpätí Dolomitov. Sunset paints the horizon. Windows down, let the breeze flow. Endless miles to carry us. Nothing ahead, just sky and dust. Sunset paints the horizon. Shadows grow as day's gone. Stars will soon be our guide. In this car, you by my side. Rolling on to the sound of our hearts beating loud. Every twist, every turn in this. Pokračujeme smer Rakúsko. Počasie nádherné, ako keby sa nám chcelo revanžovať za to upršané počasie smerom na Sardíniu.
Time stands still, just you and me, on this endless journey free. Morning breaks with golden hues, eyes awake to find new views. World keeps turning round and round, but in this moment we are unbound. Rolling on to the sound of our hearts beating loud. Every twist, every turn, in this ride we endlessly burn. Rolling on to the sound of our hearts beating loud. Every twist, every turn, in this ride we endlessly burn. Morning breaks with golden hues. Together we chase the night. Zastavujeme na espresso ešte v Taliansku a pokračujeme ďalej. On this endless journey free. On this endless journey free. Morning breaks with golden hues, eyes awake to find new views. World keeps turning around. A obed dávame ešte v talianskom mestečku Tarvisio na hraniciach s Rakúskom. V Rakúsku konečne použijeme aj kávovú sadu, ktorú Dano nosí stále so sebou. Ubytujeme sa v štýlovom hoteli a keďže sme už v Rakúsku, tak dávame rezeň a pivo. Nedeľa ráno, náš posledný deň tripu. Ochotný majiteľ nám urobil raňajky, aj keď kuchyňa je mimo sezónu uzavretá. Pred sebou máme už len cestu domov. Zastávka na Slovensku v Malinove na obed. Šťastlivo sme ukončili trip, ktorý trval 14 dní a prešli sme 4200 km.